Milí návštevníci, vítam vás na kanáli Knihy pre život. Pre vaše potešenie i povzbudenie na ceste viery sa chcem s vami podeliť o dve jarné básne z knihy Ako neskončiť s koncom sveta. Prvá sa volá Kvitnúce srdcia. Jar nám opäť farebný obrus kvetov na zelenom stole lúky prestrie. Ľúbezná vôňa sa k nebu nesie, tam dvíhajú svoje hlávky kvietky pestré. Svoju lásku Boh vodkal do neuveriteľnej rozmanitosti farieb a tvarov kvetných lupienkov, kvitnúcich na lúkach i v lesnej tôni, tiež do ich fantastických vôní, aj do precíznosti pavúčich sietí. Žasnem nad majstrovským Božím dielom, keď mi živý kvet v podobe motýľa okolo hlavy letí. Veď všetká tá stvorená nádhera z lásky Božieho srdca vyviera. Ako jar v porivoch silného vetra v podobe ružových lupeňov kvetov zo stromov sneží, tak prežívaj z Božieho slova mocný závan Božej lásky i starostlivosti o všetko tvorstvo svieži. V truhlici Božej stvorenej prírody sú nádherné klenoty uložené. Najúchvatnejšie perly sú kvapky rosy v pavučine. Ako lesklé zlato sú slnkom zaliaté horské štíty. Keď sme každý deň dostatkom duchovného chleba síty, zalesknú sa aj naše povahy, ako zlato v ohni skúšok prečistené. A raz sa budeme lesknúť ako diamanty v Kristovej korune slávy. Život, ktorý žijeme s Kristom skrytý v Bohu, ho najviac oslávi. Krásny je každý deň, za slnka i dažďa, nie len na jar, ale tiež v lete, na jeseň i v zime, keď v pravde Božej chodíme a láskou kvitnúcou v našich srdciach ho rozžiarime. Aký balzám na oči i srdce je stvoriteľom nádherne utkaný koberec rozkvitnutej lúky. Každé stebielko, lístoček, lupienok sú starostlivo vodkané. Aké strašné za nás pretrpel Ježiš na kríži i v Getsemane muky. Jeho láska nikdy neprestane. Na kríži Golgoty rozkvitol najväčšej a najkrajšej lásky kvet. Často ju však nechce vidieť vlastnými cestami idúci svet. Božia láska je ako kvitnúca jar, pestrá, farebná, voňavá. Nech kvitne v našich srdciach nie len na jar. Nech v každom ročnom období v nich zostáva. Ty sám náš, Pane Ježišu, živ v nás svoj život svätý, aby naše životy voňali ľuďom Tvojou láskou, ako krásne jarné kvety. Druhá báseň má názov Jarný vzlet. Zeleň jarných lúk pokryl nádherný koberec z kvetov pestrý. Ako motýle svoje farebné krídla, aj ty krídla viery rozprestri a s odvahou i silou danou od Pána leď životom podľa jeho vôle. Zvestuj pritom druhým, že on je najväčšia pomoc a jediná záchrana.
Nech zvesť o odpustení hriechov a o ponuke večného života do všetkých končín sveta doletí. Verných Bohu na konci časov čaká let domov do neba, vznesú sa Pánovi v ústrety. Povedz všetkým, celému svetu, že jeho stvoriteľ Ježiš z lásky zostúpil k nám hriešným na našu planétu, aby sa obetoval za každého z nás. Dal nám svoje slovo pravdy, aby ľudia neboli ako vetrom smietané morské vlny. Sen o večnom, šťastnom živote sa len s Kristom každému splní. Ľudia však radšej idú za márnivými, zlými žiadosťami svojich srdc, ktoré neodovzdali pod očistujúcu moc Ježišovej krvi, preliatej za naše hriechy. S Kristom môžeš prežívať pokoj aj počas ťažkých životných búrok. Život v hriechu si vypýta strašný úrok, lebo smrť je za hriech odplatou. Ale darom Božím z milosti je večný život Kristovi, najlepšom Pánovi, koho v tomto uponáhľanom svete táto radosná správa ešte osloví. Keď ťa Boh na krídlach viery vyniesie nad oblaky, kde stále svieti slnko, pod tebou zostane hustá oblačnosť smútku, pochybnosti, beznádeje. Pochopíš, že byť s Kristom to najlepšie je, nech sa v tvojom živote čokoľvek deje. Svojím slovom života on rád ťa pohostí, aby v tvojom živote mohli kvitnúť ruže pravej lásky a spravodlivosti. Len s Kristom ti kvety lásky, radosti, pokoja, vďačnosti porastú. Ježiš je pravda i život a jediná cesta, ktorá ťa dovedie k večnému šťastiu. Keď sme Božiu lásku, pravdu našli, nech nám každý deň ako krásne jarné kvety lúku naše srdcia i životy skrášli. Tá láska Božia ti celý rok nie len na jar dáva vzlet. Len v Božej sile dokáže žiť životom posveteným a letieť domov späť. Späť do nebeského domova, kde ťa čaká láskavá, otvorená náruč Otcova.